tylko z opaską. Czapę z moją opaską, już ty rapi się wiatrze opaską, czapę za kółku, ja to wiem. Hej, będą się kupić za tą opaską. Oh,
priatelia. Vítajte. Dovoľte mi, aby som vás všetkých tu privítal na programe, ktorý je venovaný 60. výročiu založenia folklórneho súboru Janošík a 10. výročiu založenia folklórneho súboru Senior Janošík vo Svite. V peknom horehronskom úvode sa nám predstavila najmladšia a súčasná generácia folklórneho súboru Janošík. Kým však budeme pokračovať, pretože 60. má toho pred sebou ešte veľa, tak mi dovolte, aby som privítal aj hostí. Koniec koncov vítam vás všetkých, pretože všetci ste pre nás vzácni hostia. Ale vypichnem snáď pána primátora Miroslava Škvareka, ktorého ale neunájdete medzi sebou, pretože už sa chystá na svoje vystúpenie. Bude súčasťou programu. A takisto vítam veľkých podporovateľov členov predstavenstva spoločnosti Chemosuite akciová spoločnosť, pána Jaroslava Mervarta a Michala Ľacha. Mnohí z vás, čo ste dnes prišli na predstavenie, históriu súboru Janošík určite dobre poznáte. Ale aj pre vás na zopakovanie i na rozbeh spomienok a pre tých menej znalých trocha histórie. Tá sa začala písať v lete roku 1956, kedy po návrhu a rozhodnutí Závodného klubu ROH založiť mladú, ľudovú, spevácko-tanečnú skupinu. Túto úlohu naplnil mladý muzikant a huslista František Pristač v spolupráci s bývalým tanečníkom sľuku Janom Kratochvíľom. Prvé pravidelné nácviky už pod názvom Tanečný súbor Janošík začali v priestoroch bývalého spoločenského domu v septembri 1956. Názov Janošík vznikol na základe skutočnosti, že prvými nacvičovanými tancami boli zbojnícke odzemkové. Organizačným vedúcim súboru sa stal práve jeden z jeho zakladateľov, František Pristač. Na začiatku mala skupina len jeden kroj z obce Važec, preto sa nacvičovali piesne a tance práve z tejto oblasti. Neskôr sa prepožičali ďalšie kroje. Prvými amatérskymi choreografmi boli Ján Tomko, Ján Kratochvíľa spolu s pánom Alfredom Bobulom z ľudovej umeleckej tvorivosti v Košiciach. Prvýkrát sa súbor predstavil verejnosti 26. apríla roku 1957 v nedalekej Nižnej Šuňave pri príležitosti slávnostného otvorenia nového JRD. Podľa pamätníkov malo vystúpenie mimoriadny úspech. Koncom 50. rokov vznikol v meste jeden silne zastúpený folklórny súbor, keďže v meste pri stredných školách zanikli skupinky menších súborov. 60 rokov súboru môžeme rozdeliť do niekoľkých samostatných etáp. Povedzme podľa jednotlivých generácií. Úvodné roky fungovania súboru boli veľmi úspešné. Prvé vystúpenia v meste, v okolitých obciach, ale aj po celej republike. Začiatok úspechov dosiahnutých na súťažných prehliadkach. Tu už máme z najvýznamnejších úspechov. Najväčšiu zásluhu na týchto počiatočných úspechoch mali okrem už spomínaných aj členovia súboru. V tomto období sa súbor rozčlenil na tanečnú a spevácku zložku a orientoval sa prevažne na regióny Liptov, Spiš, Zamagurie. A neskôr neobyšiel ani regióny Zemplín, Podporanie či Horehronie. V roku 1965 sa súbor presunul do priestorov novopostaveného domu kultúry, kde má svoje zázemie dodnes. V roku 1966, pri príležitosti 10. výročia založenia súboru, prišiel prvý zahraničný zájazd do vtedajšej NDR. Neskôr nasledovali ďalšie úspešné zájazdy, súbor účinkoval aj v televízii. Po februári roku 1977 získal súbor za svoju činnosť najvyššie odborárske vyznamenanie, cenu Antonína Zápotockého. Súbor vo svojej vtedajšej činnosti využíval prevažne externých choreografov, známych slovenských folkloristov. Ale mal aj svojich, ktorí vytvorili množstvo úspešných choreografií. Teraz príde na javisko sama táto história. A vy sa nechajte unášať nielen spomienkami, ale určite aj nádhernou atmosférou tu na javisku. Pekný deň.
tlieskať, že sa museli vydýchať. Milí priatelia, prvý tanec tancovali super seniori. To bol tanec z Liptova. A tento druhý goralský tanec mal na starosti folklorný súbor Senior Ďánoši. Všimli ste si super seniorov? Ich priemerný vek je 67 úctyhodných rokov. Videli ste tú radosť na javisku? Žiadna súťaživosť, ale radosť stanca. A vyzdvihnúť treba aj ich hudobný doprovod, pretože harmonikár Jožko Kovalík, ktorý bol prvým a zároveň jediným stálym korepetitorom súboru, po 30-ročnej pauze vystupoval opäť s Janošíkom. To boli super seniori. A teraz ku tým seniorom. Pred niekoľkými desiatkami rokov sa dobrovoľne stretávali, lebo sa chceli niečo naučiť, niekde patriť a napoložiť. Dnes sa dobrovoľne stretávajú z tých istých dôvodov, len podstatne viac si uvedomujú, čo je to ľudová tradícia, čo pre všetkých znamená a aké dôležité je byť ich nositeľom. Na naliehanie niektorých tvrdohlavých bývalých členov sa dňa 16. februára 2007 zišli a pri poháriku dobrého vína pevne rozhodli, že sa budú raz za týždeň schádzať a zaspomínajú na staré tance, spevy i časy. Týmto sa vlastne stali novými zakladateľmi folklorného súboru Senior Ďánošík. A čo povedali sami o sebe? Roky aj na nás zanechali stopy. Máme svoje životy, partnerov, deti, prácu, povinnosti, ale aj radosti a dôvody na to, aby sme boli hrdí. Hrdí hlavne na seba, že sme sa na to dali a niektorí sme hrdí aj na to, že sme vychovali našich pokračovateľov. Že tancujeme vo folklornom súbore rovnakého názvu spolu s našimi vlastnými deťmi. Poďme však spomienkať na históriu ďalej. Roky 1979 až 1990 boli naplnené plnohodnotnou činnosťou, účasťou na prehrávkach a množstvom vystúpení, súťaží i zájazdov. Práve z týchto rokov pochádza súčasná generácia Senior Ďánoši. V roku 1988 však prišla nečakaná strata, keď súbor navždy opustil jeho zakladateľ, dlhoročný vedúci František Pristač. V súbore však naďalej ostalo niekoľko zanietených členov, ktorí pokračovali s novou príchodzou generáciou. Novým vedúcim sa stáva Dalibor Králik a manažérom Slavomír Bednarčík. Znovu sa objavili niektoré staré tance a podarilo sa postaviť aj nové choreografie. Prvým z nových choreografov po dlhšom čase bol Jan Pivoluska z Banskej Bystrice. Po dvoch rokoch práce súbor začína cestovať a prezentovať sa aj v zahraničí. A začína to v roku 1992 na folklornom festivale v Dolnej Černej. Všetka snaha o záchranu súboru vyvrcholila 21. a 22. júna 1996 úspešným programom 40. výročiu založenia súboru. Ďalšiu kapitolu začal folklorný súbor Ďánoši písať koncom roka 1996, kedy sa na podnet vtedajšieho manažera a tanečníka Slavomíra Bednarčíka súbor stáva samostatným právnym subjektom, občianskym združením, ktorého riaditeľom sa na dlhé obdobie stáva práve Slavomír Bednarčík. Keďže každým rokom sa počet nových členov znižoval, v tom istom roku sa rozhodlo o založení detského folklorného súboru Ďánošíček, ktorý by mal v budúcnosti zabezpečiť pravidelný prísun tanečníkov do veľkého súboru. A ako tie generácie zvládajú takýto nápor, ukáže ďalší blok tancov a piesní Karičky, Ložkový, Spevy zo Zemplína, Čardáš z Pozdišoviec a Zvyky na Ondreja. Rada ja za húru hrabala, moja spoza
tak ľahšie tancovalo, boli rozcvičení. V predchádzajúcom stupe ste videli na javisku tri generácie. Od detkov, cez dcery, až po vnúčky. Nie síce z jednej rodiny, ale tak pomixovaní, ale boli. Poďme ďalej v histórii. Dúfam, že nerozprávam dlho, viete, ale 60 rokov je 60 rokov. To sa skrátiť nedá. Začiatkom roku 2002 sa Slavomirovi Bednarčíkovi viac menej šťastnou náhodou podarilo nadviazať spoluprácu s mladým nájdeným choreografom Lukášom Cabalkom z Bratislavy, ktorého prvotinou v súbore bola veľmi úspešná rytmická choreografia mládenického tanca Ložkovi zo Zamutova, ktorú ste videli. Povzbudený týmto, pre nás novým scenickým poňatím folklóru nasledovalo naštudovanie aj ďalších jeho krásnych a úspešných choreografií. Nemenej dôležitou súčasťou vtedajšieho napredovania súboru bola aj spolupráca s Petrom Jankošťakom, ktorý nielenže spracoval hudbu k viacerým choreografiám, ale sa ju podujal a dôkladne s muzikantami nacvičil. Toto mimoriadne choreograficky plodné obdobie položilo základ súčasného umeleckého smerovania súboru, ktoré vyvrcholilo v novembri 2006 slávnostným galaprogramom s úplne novým programom 50. výročiu založenia súboru. Začiatkom roka 2010 sa z pracovných i osobných dôvodov vzdal vedenia v súbore dlhoročný riaditeľ a manažer Slavomír Bednarčík. Počas 20 rokov jeho pôsobenia vo vedení súboru sa výrazne kvalitatívne pozdvihlo meno Jánošik zo Svitu a stalo sa konečne známym aj v slovenskej folklórnej obci. Precestoval a úspešne sa reprezentovalo v množstve európskych krajín. Úspechy však pokračovali aj s novým dočasným riaditeľom občianskeho združenia, tanečníkom Jozefom Dluhým, ktorý viedol združenie od do 1. apríla 2011, kedy bol novým riaditeľom zvolený tanečník Marek Kačmarčík. Pod jeho vedením sa súbor pripravoval na slávnostný program k 55. výročiu založenia súboru, ktorý sa uskutočnil v novembri 2011. S nácvikmi výrazne pomáhala dlhoročná tanečníčka Mária Briová a po organizačnej stránke Eva Kačmarčíková. Na výročí vystúpenia... Na výročí vtedy vystúpila generácia tanečníkov, ktorí boli odchovaní folklórnym súborom Jánošík i detský folklórny súbor Jánošíček a Štrbianček. Na 55. výročí sa súbor predstavil aj novým tancom tri polky od známeho choreografa Vlada Michalka. Ako som už spomínal, súbor navštívil množstvo festivalov i krajín, ale srdcu najbližší mu bol folklórny festival v Dolnej Černej a Karlových Varoch. A práve s festivalom v Dolnej Černej, kde Jánošik najčastejšie chodieval, si vytvoril družbu s ich súbormi Jitřenka a Jaro. A práve výročie Jánošíka prichádza spestriť súbor Jitřenka s ich pozdravom z Podorlicka. Thank you.
Hey!
Atmosféru, keď som začal hrať na tie harmoniky a začali ste si do toho hnikať. To bolo nádherné. To vtedy človeku prejdu zimou riadky, ale to poznáte, nie? A ja som preto prišiel pozdraviť folklórny súbor Jánošík, pretože som s ním takisto spätý za dlhé roky. Vypracované kamarátstvo ešte z čias, keď som tancoval po súboroch a stretávali sme sa na festivaloch, na podujatiach, na súťažiach a ostávajú krásne spomienky a kamarátstva. Poďme ďalej. Po 55. výročí ostalo v súbore trochu menej tanečníkov, preto sa Eva Oravcová, Mária Briová, Ľudka Kalakajová v máji 2013 rozhodli hľadať novú krv na základných školách, kde išli osobne robiť nábor tanečníkov a muzikantov. Výsledkom bolo prvých 7 dievčat. Opäť sa začalo riadne cvičiť. Prekvapivý a zároveň potešiteľný bol veľký záujem zo strany rodičov detí predškolského veku. A tak vznikla poprvýkrát v histórii súboru detská zložka. Občianske združenie Folkový súbor Jánošík tak tvorili Folkový súbor senior Jánošík, Folkový súbor Jánošík, juniori a deti a ľudová hudba. Tanečnou vedúcou pre Folkový súbor Jánošík sa stala bývalá členka súboru vyštudovaná pedagogička Eva Oravcová, riaditeľom občianskeho združenia folklórneho súboru Jánošík,
Dalibor Králik a manažérov združenia a vedúcim folkového súboru Senior Janoši Slavomír Bednarčík. Tanečne vypomáhajú... Tanečne vypomáhajú Mária Briová a Lucia Kalakajová. Bez chlapcov je však robota súbore ťažšia a tak prvým nacvičeným tancom bol tanec Do karičky z Parchovia, ktorý ste mali možnosť vidieť. Práve s týmto tancom dievčatá prvýkrát vystúpili na plese vo februári 2014. Dva roky dievčatá fungovali bez chlapcov, preto sa práca zamerala aj na spevy a vytvorila sa spevácka skupina a obnovila sa ľudová hudba v zložení Pavol Dečák, Robert Fris, Barbora Bocková, Lenka Kozáková, Mirka Kozáková a Natália Lištiaková. V dnešnom koncerte vypomáhajú ešte aj Miroslav Horačko a Alexander Kiš. Malý zlom nastal na jeseň roku 2015, kedy sa členmi súboru stali aj štyria mladí chlapci a začalo sa veselšie trénovať. Pustilo sa do návštikov, tancov z balogu, na kolese, nad tou helpou, polku hrali a mešické tancovali. Súbor naberá nový dých a nový šat. V súčasnosti v súbore tancuje 13 dievčat, 4 chlapci a 20 detí. Za zmienku stojí aj fakt, že v súbore dochádza k vlastnej výrobe krojov a krojových súčiastok, a to pod šikovnými rukami krojárky Natálie Lištiakovej, ktorej výdatne pomáhajú Zuzka Budišová, Betka Suchá, Ľudka Kalakajová, Maťa Šingliarová a Roman Marek. Aj napriek pomerne krátkemu pôsobeniu v menšej zostave, súbor absolvoval niekoľko vystúpení na tradičnej Veľkej noci, na menších aj väčších mestských a obecných festivaloch, svadbách, oslavách a zúčastnil sa aj zájazdu do Dolní Černej a Karlových Varov. Tak sa teraz preniesme na Čierny Balok, ale i na Zemplín, do Šarišských Hraslavíc, odkiaľ sú finálové čísla dnešného slávnostného večera.
Nie stajesz, bo nie szkoda dajesz.
sobra, všetko, čo ste ešte pýval, to 2 alebo 3. 3. Vyzvajte sa. Ešte 3. Milí priatelia, dovolte mi, aby som sa vám všetkým poďakoval za úplne fantastickú atmosféru, ktorú ste dnes v Kultúrnom dome vo Svite vytvorili. Tancovali pre vás folklorný súbor Jitřenka z Dolní Černé z Českej republiky. Počas tých 60 rokov sa strašne veľa vymenilo generácií. Tieto generácie nám zanechali veľa, veľa tancov a veľa folklórnych spomienok. Dnes súbor oslavuje. A preto v tomto duchu sme vám chceli predstaviť niektoré tance, ktoré aj nám, aj vás sprevádzali vlastne po celé tie 10 ročia. Máme aj jedno slovo desiatku. Tá desiatka v podstate takisto predstavuje 10. výročie folklórneho súboru Senior. V tomto kolektíve pracuje veľa, veľa tanečníkov, bývalých tanečníkov, ktorí si pred 10 rokmi v jeden deň povedali, že pokiaľ im to rodina dovolí, pokiaľ to dovolí práca, pokiaľ to dovolí ich zdravie, takže by sa radi vrátili k tancovaniu. Vďaka ním sme si mohli dneska predstaviť niektoré tance, ktoré boli, by som povedal, už tak odložené v archíve. Ešte na záver dovolte mi, aby som sa v mene občianskeho združenia poďakoval všetkým tým, ktorí sa nejako podielali na
tvorbe tohto programu. Chcel by som sa poďakovať v podstate s bývalým starým tanečníkom, že prijali nejaké to pozvanie a aktívne v tomto programe vystúpili. Takisto by som sa chcel poďakovať ľudovej hudbe, ktorá v podstate nás celý večer sprevádzala a bolo to OK. Poďakovanie patrí samozrejme aj potomnému súboru Jitřenka, ktoré prijali pozvanie. A na záver... by som sa chcel poďakovať všetkým vám, ktorí ste dnes prišli a v podstate si pripomenuli tie generácie, ktorí ste možno aj vytancovali. No a pripomenuli si aj ten život, aký bol kedysi v súbore Janoši. Ešte raz vám srdečne všetkým ďakujem. Dobrý podvečer, vážení hostia, milá folklórna rodina. Dovolte mi, aby som aj ja poďakoval z tohto miesta ľuďom, ktorí si to za tých 60 rokov určite zaslúžia. Bože, slovenský folklór. Čo región, to iný. Čo mesto, to iný. Čo dedina, to iný. Je krásny a jedinečný. Prekvapili ma s týmto potleskom, pretože tento potlesk by som chcel venovať všetkým tým, ktorí tradujú túto tradíciu našich predkov a tento náš krásny slovenský folklor tradujú do ďalších rokov. Poprosil by som potlesk ako pre generáciu, ktorá dneska tancovala našich hostí, tak aj pre vás, ktorí sedíte v javisku, pretože veľa z vás sa k tomuto folkloru dostalo a pričinilo sa k tomu, že tento folklor našich predkov rozvíjame. Poprosím. Strašne veľa tu bolo povedané o histórii, boli tu poďakovania, ja už nechcem ďalej to zdržiavať, ale určite len v krátkosti poďakovať všetkým členom za tých 60 rokov, všetkým choreografom, tanečníkom, ľudovým ľuďom, ktorí nám pomáhali, proste ľuďom, ktorí si zaslúžia týchto 60 rokov oslavovať s nami, jeden veľký vďak a jedno veľké poďakovanie, pretože 60 rokov je strašne veľa a mladá generácia si až takto nepamätá. Ale my všetci, ak sme sa zišli, každý z nás niečo má v hlave nejaký ten svoj vlastný zážitok, ktorý tu zažil, a nejaký ten čas, ktorý tu obetoval. Ja vám všetkým ďakujem. Nedá sa tu spomínať na všetky mená, pretože je toho strašne veľa. Takže ešte raz jeden veľký potlesk. Ďakujem vám. No a ja by som ešte na záver chcel poďakovať určite ľuďom, ktorí nám pomáhali počas 60. rokov. Je to mesto Svit. Ja ďakujem veľmi všetkým poslancom a všetkým primátorom, ktorí nám boli napomocní. Mesto Svit, ďakujeme. A samozrejme, jedno veľké poďakovanie akciovej spoločnosti Chemosvit, ktorá je tu v našom meste takisto dlho, nie takisto strašne dlho ako Janoši, ale počas tých 60 rokov nám bola veľmi napomocná. Chcel by som poďakovať, sú tu aj zástupcovia, pán inžinier Jaroslav Meruár, veľmi pekne ďakujeme. A určite jeden obrovský potlesk pre pána, ktorého si ja pamätám, ktorý sa minimálne už 30 rokov zúčastňuje našich podujatí, a je to pán inžinier Michal Lach. Ďakujeme. V krátkosti ešte s Liborom by sme chceli poďakovať a odovzdať spomienkové predmety našim vážnym hostom. Takže v prvom rade by som chcel pozvať na javisko
zástupcov nášho družobného súboru Ičenka, manželov Rybovcov. Chcem si povedať, že folklórny súbor Ičenka a manželia Rybovci sú aj organizátori folklórneho festivalu Dolný Černa, ktorý má budúci rok 29. výročie a my, generácia seniorcov, sme v 89. im otvárali prvý ročník a od ktorých sa nás nevedia zbaviť. Ďakujeme. Ďalej by som chcel poďakovať súboru Senior Janošik. Poprosím Moniku Pastrnákovú a Ondreja Gancarčíka, aby prišli do prídu. Kde máš Moniku? Proste to je Senior, že? Na záver by som chcel poďakovať súboru, ktorý nám veľmi pomohol, super seniorskému súboru Janošik, ktorý nám veľmi pomohol s týmto výročím a poprosil by som, aby prišli ku nám dopredu Sonička Kupčová, Jožko Kovalík a pán primátor Jožko Kovalík. Sonička, veľmi pekne ďakujeme. Ja samozrejme, Sonička, pekne ešte spätri, ale chcem o nich niečo povedať. Ne? No, mladá generácia, keď príde na skúšku, sem tam nepočúva. Ale neviete si predstaviť, keď generál zavelil. Kto stále za to? Dobrý večer. Krásna, veľká, 60-ročná Suborová Janošiková rodina. Poviem, že mne je veľmi úzko, ale krásne na srdci. Chcela by som vám všetkým popriať krásny večer a dúfam, že boli tieto zážitky neskutočné, lebo pre nás boli naozaj výnimočné. A touto cestou by som sa chcela všetkým vám poďakovať. Hlavne Slavovi, že nás oslovil a že my sme to všetko dali. Ja vás teraz moc dobre nevidím, lebo tie okuliare nemám, lebo oni sa nehodia. Naozaj za nás všetkých. My sme to robili s láskou, my sme to robili so srdcom a my sme to robili pre zábavu. Možno, že to tak nikto nevnímal, ale poviem, že my sme sa veľmi zabavili a dúfam, že sme prispeli k tejto zábave a k takomu dobrému pocitu aj pre vás. Takže vám ešte raz veľmi pekne ďakujem a chcem sa poďakovať ja ako osobne naozaj Chemosvitu, lebo nebyť Chemosvitu, tak nikdy v živote tu nestojím, netancujem, a možno nie som taká, aká som. Takže krásny večer vám prajem a všetkým veľa zdravia. A keďže Slavo sa odišiel a vrátil, a ja si myslím, že on stále hovorí, že už nebude, ale ja mu verím, že bude, lebo keď chceme ďalej existovať a chce tento súbor tiež existovať, takže my sme si pripravili takú jednu maličkosť pre súbor a keďže má 10 rokov, ale my sme mu dali 60, aby vydržal, aby my sme mohli prísť, čiže 10, ešte 50 rokov musíš tancovať. Takže takúto maličkosť.
dovolíte taký krátky vstup za super seniorov, naozaj v nebi tejto generálky, tak dneska myslím Soňu, dnes to nestojíme. Takže Sonička, my ti všetci veľmi pekne ďakujeme, že si to dokázala za 3 mesiace s nami vydržať a že si to dala, ty si to dala a my sme to už museli potom dať. Ďakujeme. Milí priatelia, ešte tu máme jedno poďakovanie, to samozrejme pre ľudovú hudbu. Janošik, veľmi pekne, ďakujeme. Milí svoje jubilej. Vážení hostia, ešte jedno poďakovanie by som chcel vyjadriť dvom našim bývalým členom, ktorí prileteli spoza vláky. Editka a Monika. Ahojte. Takže, určite ešte tu bude nejaké poďakovanie a ja by som chcel teraz odovzdať mikrofón mladej generácii. No poď. Ľudia, ktorých vidno na javisku, sú len zlomkom tých, ktorí sa podali na tomto krásnom večeri. A preto v zákulise skrýva ešte mnoho. Muzikantom, tanečníkom a spevákom sa vaše vďaky dostalo už tento skrz krásny búrlivý potlesk. Teraz by som chcela poďakovať ľuďom, ktorých prácu vidíme všetci, ale len málo kto si to uvedomí. Tak chcela by som poďakovať našim trenérkám Majke a Lucke za to, že sú pravými rukami našej Evičky, tie majú s nami veľmi pevné nervy a pomáhajú nám v uskutočňovaní všetkých aktivít súborových a najmä podujatí. Bez nich by sa nám to nepodarilo.